Iba slepý to nevidí, iba ten, kto nechce počuť, nepočuje. To, čo sa deje na uliciach, je krásna ukážka toho, ako sa robí prezident. Je jasná téma, je jasný favorit, je jasný viník. Ľuďom stačí iba ukázať prstom na spasiteľa, ktorý to má vnutím zázračného prútika hneď vyrieši. Hádam už nikto nepochybuje, že demonstrácie organizované opozíciou nie sú ničím iným ako predvolebnou kampaňou ich prezidentského kandidáta Korčoka a zároveň aj volebná kampaň opozičných strán pre voľby do Európskeho parlamentu. Tak povediac dve muchy jednou ranou. O toľko omielaný boj za demokraciu im vôbec nešlo a nejde. Keby totiž uznávali základné princípy demokracie, museli by v prvom rade uznať vôľu väčšiny vyjadrenú vo výsledkoch parlamentných volieb. Prostredníctvom demonstrácií mobilizujú svojich voličov. O to im ide. Takže sa treba pripraviť na to, že demonstrovať sa bude minimálne dovtedy, kým sa neuskutočnia spomínané voľby. A keďže ide o voľby, tak si nalejme čistého vína a povedzme si, čo ktorá strana ponúka. V prezidentských voľbách sa bude rozhodovať medzi Pelegrinim a Korčokom. Ostatní účastníci zájazdu sú len kompars, to jest do počtu. Napriek napínaniu svalov nič nenásobia, nedelia. To by si mali uvedomiť hlavne ich prípadní voliči. Či sa chcú podieľať na mastení sebavedomia komparzistov, alebo sa postavia k voľbe. Hlavy štátu tak zodpovedne, ako si táto ťažká doba vyžaduje. Vráťme sa ku hlavným aktérom prezidentských volieb, respektíve si posvieďme na to, čo ktorý z nich ponúka. Korčok chce vyvažovať vládu Slovenskej republiky. Hovorí o potrebe rovnováhy. Podľa neho, keď voľby vyhral Fico a spoločnosť, prezident by mal byť z druhého brehu. Milý pán vyvažovateľ, to nie je rovnováha, ale ťažká a nebezpečná destabilizácia spoločnosti. A od neho sú podobné tvrdenia jedno veľké pokrytectvo, pretože keď bol členom vlády, nad ktorou držala ochrannú ruku Čaputová, o nejakej rovnováhe či vyvažovaní sa mu ani nesnívalo. Ak teraz ešte len ako kandidát stojí Korčok na demonstráciách uprostred Davu, ktorý svoju agresivitu prejavuje za cieľ len vulgarizmami, čo bude robiť, ak získa moc. Tak to nechcem radšej ani pomyslieť. Pelegrini naproti tomu ponúka pokoj a k voľbám pristupuje s vedomím, že schytá urážky a útoky z obidvoch strán. Od opozície, konkurencie a aj od svojho väčšine neuspokojeného a žiarlivého koaličného partnera Danka, schovaného za stranu, ktorú si privlastnil. Rozhodnúť sa ísť v takejto situácii do boja si vyžaduje určitú dávku pokory. Doba, ktorú žijeme, je síce zložitá, no naša voľba pri zdravom rozume až taká zložitá byť nemusí.